veci, ktoré ti si ani spomňajú, i sotrovište vlády, vždy se mi skvrna i očistina od vsjakija skvrna, blaže duši naša, slava Otcu i Synu i Svjatomu Duhu, prisno i vo viki vikov. Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj. Molitvami Svjatoch Otec naših, Hospodi Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. No, takže začneme čítaním od svätého Jana Kronštadtského. Dneska len taký krátky odstavec, ktorým končí jedna časť. Talent, čiže dar, pravoslavia, sme dostali, prijali od Boha, aby sme ho využili na slavu Božiu a pre naše spasenie a uzdravenie. Ale ako my tento talent alebo dar využívame, ako ho rozmnožujeme? Ako ďakujeme Bohu za tento dar? Aké je naše pokanie? Aké dobré skutky robíme? Skôr o nás platia slova žalmu, slova kráľa Davida, ktorý povedal: niet toho, kto by robil dobro, niet ani jedného. Všetci sa vzdialili a stali sa nepotrebnými. Či sa nevzťahujú tieto slova svätého písma aj na nás? No, takže takouto otázkou končí časť knihy svätého Jana Kronštadtského, ktorá bola zasvetená o cerkvi, o cirkvi. No a nasleduje ďalej druhá časť, alebo tretia už, o tom, čo pre nás znamená sväté prijímanie a v čom spočíva naše spasenie. To bude tretia časť. No. Teraz prejdeme na životopis dnešného svätého a ním je svätý Kyril, čiže Cyril Jeruzalemský. Svätý Cyril Jeruzalemský sa narodil v roku 315 v Jeruzaleme. Vo veľmi zbožnej rodine, a tak už hneď, keď dosiahol dospelosť, prijal mnížstvo, po nejakom čase sa stal kňazom a nakoniec biskupom v Jeruzaleme. Pri svojej biskupskej službe bojoval proti zlým učeniam takých falošných učiteľov Aria a Makedónia. Arios učil, že Isus Hristos nie je Boh, že to je len obyčajný človek, učiteľ, a že nie je to vôbec Boh. Keďže svätý Kyril sa snažil udržať v ľuďoch, v národe, správnu vieru, dobrú, normálnu zbožnosť k Bohu, vzbudil tým nenávisť tých, ktorí sa stali nasledovníkmi tých falošných učiteľov. A tí dosiahli, že bol vyhnaný z Jeruzalema. Hej, bol zbavený biskupskej hodnosti, vyhnaný z Jeruzalemskej katedry a nemohol tam pôsobiť ako biskup. V roku 351 na sviatok sošestvia Svätého Ducha, zostúpenia Svätého Ducha, sa zjavil nad Jeruzalémom kríž, ktorý žiaril a siahal od hory Golgota, kde bol Kristus ukrižovaný, až po Olivovú horu, kde sa vznesol na nebo. A toto zjavenie kríža Kristovho povzbudilo, posilnilo Kyrila, aby vydržal vo vyhnanstve. Nebol vyhnaný, ale toto ho tak povzbudilo, aby síce bol ešte len ako zbavený hodnosti biskupa, ale ešte mohol byť v meste, ale trpel veľmi, tak bolo to pre neho veľké povzbudenie. Potom sa mu podarilo vrátiť naspäť, stať sa zase jeruzalemským biskupom a keď prišiel hlad, tak rozdal všetok osobný majetok, ktorý mal hladným, chudobným ľuďom
za tie peniaze nakúpil pšenicu a rozdával ľuďom. Keď to nestačilo a hlad pokračoval, porozdával, popredal aj cirkevný majetok a nakrmil ľudí. Ľudia ho za to začali mať veľmi radi, ale ako to býva, na jeho nepriatelia sa neuspokojili, neprestali proti nemu bojovať a tak vymysleli, že v Jeruzaleme v raji nejaká žena sa obliekla do bohoslužobného oblečenia a tancovala po uliciach. A že on za to môže, že on ako keby ju poslal alebo niečo také. A tak sa dostal do vyhnanstva, už nielen, že už nemohol byť biskupom, ale musel opustiť aj Jeruzalem. A odišiel do mesta Tarz, kde sa ho ujal jeden dobrý vladyka, biskup, ktorý sa volal Siluan. Potom nastal snem v cirkvi, na ktorom sa zišlo 150 biskupov, ale jeho nepriatelia Kirilovi chceli zabezpečiť, aby Kiril nemohol byť na sneme. Tak, keď sa im nepodarilo, lebo snem odhlasoval, že Kiril musí byť na sneme, tak sa obratili na takého nešťastného patriarchu, ktorý bol taký nevhodný, nedobrý v tej dobe. Na miesto Kirila bol iný patriarcha a ten bol nedobrý. A obratili sa ešte na cára a dosiahli, že Kirila poslali dokonca do väzenia. Aby nemohol byť na sneme, nemohol nijak vplývať pomáhať cerkvi, tak ho poslali ešte do väzenia. Potom prišiel na cársky trón ďalší kráľ, ktorý sa volal Julian Odstupník, to znamená taký zradca, ktorý úplne sa zriekol Krista. On chcel naspäť vrátiť celú rímsku ríšu do pohanstva, aby všetko toto, že uverili ľudia v Krista, sa zabudlo a naspäť by sa vrátili antické pohanské časy. Na začiatku sa snažil pôsobiť tak filantropicky, to znamená prepustil väzňov, Židom dovolil naspäť postaviť jeruzalemský chrám, ale to všetko dobro trvalo len dovtedy, kým Kiril nepripomenul Julianovi, že Hristos predsa povedal, že z jeruzalemského chrámu nezostane ani kameň na kameni a že tá stavba sa nepodarí, že nebude úspešná. On len upozornil, že zbytočne sa namáha, lebo ten chrám sa mu podarí postaviť nepodarí. No, ale Julian cár pokračoval v stavbe, dokonca vydelil časť daní na to, aby ten chrám bol postavený. Potom prišlo zemetrasenie, chrám sa zrútil a Kiril bol zase poslaný do vyhnanstva. Čiže z toho takého dobráka cára sa zase vykľul nepriateľ, ktorému nevyšli plány a zase vyhnal Kirila do vyhnanstva. Namiesto Kirila sa ujal katedry iný biskup, ktorý ale bol celkom dobrý, alebo veľmi dobrý. Sa volal Kiriak a jeho zabili dokonca. Čiže tiež tam dlho nebol. Bolo to, ako vidíte, strašne ťažké aj v tých dobách. Aj zabíjali, aj väznili, aj vyhaňali. Každú chvíľu bol iný kráľ. Jeden trošku dal pokoj, druhý ničil. A takto strašne ťažko išlo. No a po Julianovi nastúpil na katedru cárskú, respektíve na trón cársky ďalší cisár, ktorý sa volal Valent. Ten zase prenasledoval Kirila. A pokoj nastal až vtedy, keď sa cisárom stal Feodosij Veľký, to je taký známy byzantský car, ktorý dal cirkvi pokoj a konečne mohla normálne fungovať. Vďaka tomu sa mohol uskutočniť aj druhý všeobecný snem cirkvi, taký celosvetový, na ktorom bolo dokončené naše Viruju, čo spievame na liturgii, jeho druhá polovička. Od Viruju v ducha sviatého, Hospoda, životvoriašťa a tak ďalej, to bolo utvrdené na tom druhom všeobecnom sneme. Po svätom Kirilovi zostalo 23 poučení, z ktorých 21 sú o vysvetlení práve tohto Viruju. Takže to bolo také, keď sa niekto pripravoval na krst, tak si prečítal tieto poučenia alebo vypočul a potom bol pokrstený. Uh,
Svätý Kyril hovoril, že virujú, to je ako zrnko, z ktorého potom rastie strom kresťanskej viery. Že ako zrnko je maličké a z neho vyrastie veľký strom, tak aj virujú je krátkými pár slovami povedaná naša celá viera. Zomrel v roku 386 a my sme mu vďační za to, že celý život obetoval tomu, aby sme mohli zdravo duchovne žiť. Hej, to virujú nie je len také nejaké poučky. Vďaka dobrému rozumeniu, poznaniu Boha potom je zdravý život duše. Môže človek zdravo duchovne, duševne žiť. A toto je to vzácne, čo nám on odovzdal a čo my môžeme využívať dneska, že ak človek to berie vážne, ak žije podľa viery, môže sa veľmi duchovne uzdraviť a stať sa duchovne silným a zdravým. No, takže to bolo o svätom Kyrilovi a teraz príbeh pre deti. No, skončili sme minule pri tom, ako tá Eudokia sa rozhodla, že koláč, ktorý si kúpila na trhu, odniesie otcovi duchovnému do monastiera, do ktorého veľmi rada chodila. A tak mu ho priniesla. A otec duchovný jej niečo porozprával. A pritom sme minule skončili. Eudokia prišla ku otcovi duchovnému, ktorý sa volal Paisí, a starec Paisí jej povedal: ty dobre vieš, Eudokia, že teraz je pôst, čas prísny, čas pokania. Čo skoro príde strastný týždeň, to znamená týždeň pred Páschou, kde si pripomíname Kristovo mučenie a smrť. Isus Christos veľmi trpel v týchto dňoch. Mučenickú smrť prijal na Veľký piatok a preto my by sme mali zosilniť našu modlitbu. Už na Veľký štvrtok sa koná pred Páschou, na Veľký štvrtok, veľmi silná modlitba, bohoslužba, na ktorej sa číta 12 evanjelií o Kristových utrpeniach, tzv. Strasti. Začína sa už v štvrtok večer a určite je potrebné sa jej zúčastniť. Všetci by sme mali prísť, aj starí, aj mladí. Vypočuť si evanjelia o utrpeniach Hospoda nášho Isusa Krista a o jeho smrti na kríži. Takže ťa budem čakať, Eudokia, dieťatko moje. Na Veľký štvrtok sa už majú aj maľovať vajíčka na Páschu, pripravovať vajíčka na Páschu. Ešte sa nejedia, ale majú sa maľovať, pripravovať. Aj chleby Páschy sa majú piesť. A na Veľký piatok sa vynáša plaštenica, to znamená také plátno, na ktorom je zobrazený Kristus, a to plátno zobrazuje to plátno, ktorým bol Kristus prikrytý v hrobe. Určite príď. Piatok je deň smrti Krista na kríži. Zem sa zatriasla, slnko sa zatemnilo, otriaslo to všetkým stvorením, pretože hľadeli na smrť Spasiteľa. Aj my v chráme sa budeme modliť a počuť piesne, ktoré hovoria o pláči Presvätej Bohorodičky. O pláči matky nad telom zosnulého, zomrelého syna Krista, ktorý zomrel krutou smrťou a veľmi ťažkou. A potom, Eudokia, sa budeš môcť z bázňou Božou priložiť ku svätej plaštenici a čakať. Na čo čakať? Na Veľkú sobotu.
prejde sobota a všetci prejde sobota, príde nedeľa a všetci budú môcť zvolávať Kristus vo skrese a ďakovať Hospodu Bohu za jeho spasenie. Starec pozrel na nebo, ktoré začínalo tmavnúť, začínalo sa stmievať. A teraz utekaj, dieťatko, utekaj, utekaj, lebo už sa stmieva, prichádza večer. Nech ti Boh pošle anjela ochrancu na cestu a ja sa budem za teba tiež modliť, aby si domov prišla rýchlo a v poriadku. Evdokia sa poklonila otcovi Paisiovi, prežehnala sa smerom k chrámu a ponáhľala sa domov. A po ceste domov sa jej niečo stalo, ale o tom na budúce. Dobre. A nakoniec ešte trošku jednu aspoň vetu si preložíme z utrenie. No, Boris, čítaj. Budeš vedieť, ne? Skončili sme minule, ja zopakujem, druzi moji, moji priatelia i iskrení moji, moji blížni, priamo mne približíša sa i staša. Postavili sa oproti mne ako moji nepriatelia. Postavili sa proti mne. Hej. No a teraz pokračujeme tu. Dobre. No, len dočítaj slovo. I blížni. Dobre, zastavíme sa pri tom. Čo to znamená blížni? Druzí sú priatelia, iskrení sú blížni. A čo to sú blížni? Blížni, po cirkevno-slovansky. Zjavne to nebudú blížni, ale niečo iné. Hej. Naši po slovensky blížni to sú iskrení. Hej. A po cirkevno-slovansky blížni to bude kto? No, Ľubo? Zbližia. Nie. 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 Tak, presne. Príbuzný. Čiže priatelia aj blížni sa mi postavili proti mne a moji príbuzní, ktorý teraz i blížni môj, čiže príbuzní moji. Ďalej, Anička. Dobre stačí. Od daleče mene Staša. Staša znamená? No. Jak? Postavili. Máte samohlásku na konci. Minulý čas. Nestojaci, nestoja, nebudú stať. Postavili sa v minulosti. Hej, čiže... a oddaleče, jak ste hovorili? Oddaleče? Nedaleko. Nedaleko. Alebo skôr ďaleko. Hej, čiže oddaleče, čiže moji príbuzní ďaleko sa postavili odo mňa. Áno, my by sme dneska podali, otočili sa mi hrtom. Čiže priatelia a blížni sa postavili proti mne a moji príbuzní odišli odo mňa ďaleko. Hej, čiže takto býva niekedy v nešťastí, že opustia človeka aj tí najbližší, aj príbuzní dokonca. No, ďalej. Dobre. Inúž dachusia iščuští dušu moju. To bude trošku ťažšie preložiť. No a skúste, čo to znamená iskaty? Iskať? Hľadať, dobre. Čiže iščuští dušu moju, ktorí hľadali moju dušu, ale uvidíme v jakom zmysle. A čo znamená nuždatisia? A jak? Snažili sa, usilovali sa, dobre, tak to v Biblii je slovenské, že usilovali sa. Usilovali sa hľadať moju dušu, to znamená môj život. Hej, duša v Biblii je to isté, čo život, čiže usilovali sa hľadať môj život, to znamená ma o ňoho pripraviť. Hej, v takomto zmysle. Hej, usilovali sa, ako by ma pripravili o život. No, ďalej, Marina, kde je? Marina, čítaj. To už bolo, tu. Aha, tu, tu. Dobre, no.
jamy. Dobre, čo znamená iščuští zla jamni? Hľadali na mňa zlo, to znamená, hľadali, ako by mi poškodili, ako by mi ublížili. Hej. Čiže hľadali spôsob, ako mi ublížiť. No, ďalej. Pani Olga, čítajte. Dobre. Hlaholachu sujetnaja. Hlaholachu bude čo? Hovorili, výborne. Množné číslo, minulý čas. Hovorili sujetnaja. Aké to sú? Zbytočnosti, marnosti, hej, všelijaké prázdne reči proti mne rozprávali. No a nakoniec ešte. A Maria? Dobre, pouča chusia. To znamená, oni v minulosti, tí moji nepriatelia, pouča chusia lstivnom. Väzdeň. Väzdeň znamená každý deň. A pouča chusia lstivnom, čo to znamená? Nie. Čo? Falošným. Falošným, no niečím. Falošným sa poučovali, to znamená rozmýšľali, hej, tak sa to prekladá, že mysleli iba na falošné veci. A čo to znamená hľadať lesť na nejakého človeka? Ako by sme to preložili? Ako? Ohovoriť, alebo ešte, keď na niekoho pasce, ako ho klamať, alebo keď to boli kedysi priatelia, zradiť. Tak, čiže rozmýšľali, ako ho zradiť, hej, tak v takom mysle to treba rozumieť, čiže také lsti, zrady, pasce na neho všelijaké zamýšľali. No a tak toto celé je, nielen kráľ David prežíval, ale to preto čítame, lebo každý z nás v živote sa ocitá v situácii, kedy častokrát blízky, príbuzní alebo aj priatelia proti nám snujú všelijaké také zbytočné, marné, sujetné plány, zákerné intrigy, ako by nám poškodiť a pritom by sme mohli si pekne žiť a nič nerobí nikto nikomu, ale niekedy to tak, žiaľ Bohu, býva, že si škodíme, ani nevieme prečo. Diabol pokúša aj tých ľudí okolo nás a my sa nebudeme nič hnevať na nikoho. My len tak povieme, jak Kristus, odpúzim, lebo nevedia, čo robia, ako aj my veľakrát nevieme, čo robíme a robíme zle. Takže nič sa netreba hnevať ani pamätať, len zabudnúť a ďalej si robiť robotu a povítať Isusa Krista, že by im prepáčil, lebo sa pomýlili a oni chcú dobre, len trošku poblúdili a nevedia, čo robia. No. Áno. Je taká svetská filozofia, že priateľa majú blízko a nepriateľa ešte bližšie, ale tam nie kvôli tomu, že by mu dobre sa urobil, ale že by z neho vyťahol informácie a použil proti nemu. Takže to je taká tiež les, zrada, ani priateľ nie je, len sa tvária. Jak hovorí starec Timotej z monastiera Jana Ruského, že dobro a zlo je vždycky tak blízko k sebe, ako keď dva prsty priložíme. Že častokrát na nás číhajú ľudia, sú k nám tak blízko, že ani nevieme, jak rýchlo na nás zautočia, len uvidia slabosť chvíľku, že môžu a už streľajú. Hej. Bola aj pred návštevou jeden maďarský profesor, ktorý nám prekladali, tam hovorí tak, že o politických režimoch, jak sa stredajú. Že keď zložíme ruky, tak prsty sú prú rána, to znamená, palce sa prekladajú. Tak to je. Dobre, molitva. Dostojno jest Jakovo istinu, blaži ti ťa Bohorodicu, prísno blaženuju i preneporočnuju i mater Boha našeho, čestnišuju Heruvim i slavnišuju besravnenia Serafim, bez islinia Boha slova ročuju, sušťuju Bohorodicu ťa veličajem. Sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu i na ní prísno i vo veky vekov. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami Sviatého Otec našich, Hospody Isuse Christe Bože náš, pomiluj nás. Na slavu Božu, počkej pomôžem.